No nazdar. Zdravím všetkých fanúšikov na Slovensku a v Čechách a strašne rád by som vám poďakoval za vašu skvelú podporu a za to všetko, čo ste spravili za posledný mesiac, keď ste skutočne zasypali všetky možné televízie, rádia mnohými odkazmi, za čo som vám strašne vďačný, pretože už to prinieslo prvý výsledok. Napriek tomu, že áno, takmer žiadne rádio nechce pesničku hrať. Pesničku, ktorú idem reprezentovať Slovensko, to Baku. Znie to strašne smiešne, ale proste je to tak a už sa nad tým naozaj nejako nepozastavujem, len sa usmievam a chcem povedať to, že robíme všetko preto, aby to bolo úspešné a aby sme to proste po vlastnej linke čo najlepšie zmakli, presadili nejako vonku a u nás samozrejme. A tá vec, ktorá sa podarila, je to, že teraz 1. apríla vlastne vystúpime v benefičnom programe Vietor do plachet, kde zahráme túto pesničku naživo večer o 8 v tomto programe. Pani a pána Jakubiskovcov